Opač tam, však to ty zo Zemplínske še presahovali do Mihaľovec. Idem popatrieť znuka. Dobrý pani, no ale tam vy kedy inze boli? Dobrý, no vitajte u nás. Hej, tu sme už na novej adrese, na Štefanikovej 66. Však vidím, však vy tu všetko máte. Kosačky, krovinorezy, motorové pily, vápky a ešte aj dokonca vysavače. Táto jaká predajňa toto? No, aj kompresory, zváračky, čerpadlá, sady z naradenia. Čekajte, poďte tu, potrebujem kosačku. Idem, náš zákazník, náš pán. No a sluchajte, keď skúpim u vás kosačku, no jak so s tým servisom? Však keď skúpite novú kosačku, máte za ruku a keďže popsuje, prinešete, opravíme. Aj keď máte taký strom, choďte u nás nekúpili, všetko opravíme. Že všetko berece? Všetko A opravíme. máte tu servis? Však poďte, vám ukážem. Tá dobre, idem popatrieť. No, tá bars parádny servis máte. No a sluchajte, o tej kosačke, co sme ešte bavili, ja ju vežnem. Dobre, nie je problém. Kartou či hotovosti? Hej, dze kartou hotovosti, dze toto žena môže znať, co ste. A tu me bars rýchlo vybavili. Majte ešte, dovi, díky. Dovi. Upoč tam 13 dosady. No, to tam mi chybuje presne.